Čaute, tu je Martin23 a vítam vás pri našom prvom videu z hry Minecraft. Takže tento diel je multiplayer spolu s Mousom! Bukeľi, vítajte! Takže ideme na to. Jak sa dobre držíme za rytmusky. No poď na to, poďme si postaviť aký dom, daj mi drevo. No dobre, hodím ti ho, hneď. Máš. Daj si to. Tu mám hodne na skalu sa zabývať. Ešte ja pôjdem teraz trošku naťažiť kameňa, dobre? Dobre, ja idem nájsť Hej, je tu TP? Áno, je tu TP. Dobre. A je tu normálne aj TP, nie TP. Dobre, takže idem voľaké miesto nájsť. A potom jak ťa ja potnem? Ty sa na mňa? Ja si dám TP tvoje meno. Dobre? Dobre. Zlý si svet vygeneroval. Nie, je dobrý, je dobrý. Sama púšť. A kam Však si? púšť je najlepšia. Púšť je najlepšia. Mal som si dať skin balóna, aby sme išli po púšti. Jak ten vtip. Áno, áno, to je najlepšie. Ty máš skin balóna? Nie. Je? Idem nájsť voľaký najväčší kopec. No, prečíc. Sami zombici. Koľko máš voľný? Dve. Nemáš žiadnu, čo? No však to nemáš ani na jednu posteľ. No, na rozdiel od teba mám aspoň dve. No na rozdiel odo mňa. Ja Veď som... som za tými zombikmi skočil do tej díry. No. Ale však ja som jednu ovečku ešte našiel, kde je to svinia? Musíš nájsť ešte 6. Aha, ja už Nie. vidím ovečky. 3. A, tu je. Ja mám tiež 3. Nesťu sa mi zabíjať. Ja už mám tiež 3. Poď, daj na mňa TP, ideme na tento kopec. Nie je až taký veľký, ale aspoň je voľaký. Dobre. 3 hodný. No dobre, tak čas. Si tu? Čo? Si tu? Som tu? Tak, No, čo? no sem, či? Prav tu crafting. No môže tu byť, môže tu byť. Dobre, tak sem ho položím. Počkaj, ja tu mám teraz Slávnostne. Jo, uhli. Čo? Uhli. Tak idú vykopať. Ja sa tedy vykraftím lopaty. Máš kameň? Rečí, doma buchol. Mám? Tak mi hoď. Áno, ja ti mám hodiť, keď idem teraz pre uhli. No, tak sa vrác. Určite, už som tam. Keby tak diamanty sú tam, by som ťa aj nevracal. Naš krásne jazero tu máme, môžeme chytať ryby. Nie na chytanie. Na skakanie. Na čo? Na skakanie, aby sme mohli skákať rýchlo dole. No ale však... Ja chcem ryby loviť. Ty taký rybár? Hen tam budem mať slice... Hej, jaká tu je obťažnosť na tom serveri? Asi easy. No, dobre. No, daj one... jak sa to volá? Lukáš. Šutre. Počkaj chvíľku. Takže Lukáš nám odišiel. Takže tak. No dobre, som späť. No takže poď hore. A jaký Lukáš?
Mouse. No, no tu máš šutraky. Prčí, skoro som padol na zem. No vykraftí to aj mne. Však dobre, kde si? Tu máš poď sem hore, tu máš lopatu. Lopatu. Si dobrý z toho, ale dobre. Víš čo, ja pôjdem ťažiť a nájdem nejaké železo. Správame tu takú vonu, taký veľký hrad. Hrad? Môže byť. Ako na začiatok nemusí byť až taký veľký. Správame ho z tých oných tehál. Hej, a ty máš natáčanie na, akože vieš čo, na väčší čas? No. Aha, Akože mám na väčší čas. Dobre, tak to je dobré. Čo robíš ty, Omoš? Si dobrý, ja to tu zväčšujem. Aha. A tu takto spravíme, že tu bude taký kopček. Víš? Áno, prečí, to som posral. Tak to musíš dať do roviny. Dočkaj. Aha, tak to všetko vykopám. Íď sťažiť cobblestone. Tak daj mi ten kameň a ja si vytvorím trumpač. No, čakaj. Daj mi aj styky. No, ale ešte to tu ty trocha osvíc. Ty muhlin, čo máš. Dám ti trocha viacej stykov. Na 12. Hej, Homoš. Šinku, čo máš predávať, Jomoš? Koľko máš tých von? 4. Dobre, tak správ postiel. Jednu. Tak, no alebo nie. Lenže zase to je na hovno, keď tu je tma. Čo? Idem Ale však zabíjať tma ovce. Však ale tma už není. Jasné, keď si to prehodil. Práve som kúzlo. Áno, lenže my tu musíme spraviť teleport. Čo to je? Však keď nás tu zabíja, aby nás to ukázalo doma. No tak jedno. Nie je to jedno. Však potom. Na budúcu noc. Áno. Nakopaj ale 4 staky toho cobblestoneu. Si dobrý. No však to nemyslíš si, že by mal taký prďavý dom, jak to ty stávaš. Myslíš, že ja stávam malé domy? Však keď nemáš z čoho. Vždycky si porozbíjaš pár hliny. Ty robíš stranu za mňa. To je pravda. To čo jak doseral? Čo som dosral? Musím to tu po tebe robiť. A čo ja ťažím? Tak nerušiť. Ale úplne to je zlé. To som dosral. Tak si to zarovnaj, dobre? Ja ťažím cobblestone. Tak ťaž, ale veľa. No dobrý, dobrý. Koľko ho máš toho cobblestoneu? Tak tedy jeden stack. No už som to trocha zväčšil. Nerozumiem.
No, trocha to ešte sem zväčším a pohni si s tým cobblestoneom. Ja už mám stack a 60. Dobre. On mi dojde teraz krumpáč. Tak keď ti dojde, tak poď hore. A čo je hore tma? Nie. Je? Dobre. Prečo by mal byť tma? Ja neviem. Možno máš také blbé otázky. A dojde mi hunger bar. Dojde ti Angrebar. No dobre, dobre. Lebo ja tu mám maximálne kura, ale z toho sa nenajíš. Zo surového. Aha, hen beháš, vidím ťa. Nevidíš ma, ja idem zdrhať. Pred kým? Pred tebou. Aspoň mi všetko ostane. A mne zostalo mesko. Poď, dávaj sem. Naklusaj. Ja idem, počkaj. Ja tam za chvíľku prídem, dobre? Taká menšia plocha. Ty čo to, robíš kolečko? No určite. Na čo by som behal, však ja mám kondičky dosť. No poď všetko, ja som letel dole. A čo? Čo by si chcel? Vykrafti pec a vypál kamene. Máš drevo? Drevo nám. Tam ich máš. A nespravíme... Nie, nie. A ešte tu máš. Hej. Najprv nie. Nie najprv kamene. Čo Spravíme najprv? si obed. Čo? Obed. Ty si dobrý obed. Tam máš obed. A daj sem krafťák. Dočkaj. Jak dlho spravíme túto sériu? Tú tvoju barbínu. Akú? To je tvoje. Jasne. Lukáš. Čo je? No, zober si to maso, lebo som ti ho skoro všetko vyžral. Ja. Ja teraz beriem drevo, sorry. A tak to zožeriem. Nie, daj mi to. Tamto Daj mi to. máš. Idem. Letím. Som hladný. Počkaj ešte tu. A už tam daj ty sprosté kamene. Hej, čo si ušiel? Pomoc. Dočkej, keby tam mám taký luk, by som ťa zostrelil jak zajaca. Ej, ja som tvoje. Ja som sa ste utekať za tebou. Ešte nie je tu to cp, čo? No, to zrušíme. Nerušíme. Tak po mne musím behať. A hlavná vec, že máš 2 staky, no dávaj sem ešte jeden stak. Áno, Janko. Za chvíľku. Za chvíľku teraz. Čo, jaký jeden stak? Počkaj, ja tu mám jeden stak a pol. No tak ešte jeden stak a pol mi daj. Ja to potrebujem vypáliť, ja som rodený kováš. Stakový kováč? No tak ja som tu. No, Taká, víš, urobil som kúzlo. no ja vím to tvoje kúzlo. Hoď mi 4. 4 Čo? hoď. Čo mám hodiť 4? 4, teda 6 tých nie, cobblestone. Cobblestone 6. 7, no nevieš počítať. Však, lebo ja som si to pravým tlačítkom rozdelil a mňa to vyšlo iba na 7. To je jedno. Díky za 3 cobblestone. To si Ja som ti nemusel.
Ja som ti dal 3 cobblestone. Áno, z toho craftingu vypalili. Nie dať. A jeden tam padol. Takže máme 8 stone brickov. Nič moc. Ísť pozrieť voľakých slimeov. Čakaj, ty chceš hneď robiť aj redstone veci? Na čo? Však napíš to mi. Však lebo ty si začal hovoriť, že nejaký slime. Však a nemôžeme mať slimeov? Chceš mať slime farmu? Nie. Ale to sa nedá. Dá. Alebo dá? Vykopeš veľkú jamu. A to musíš hľadiť v jaskyni. Nie, pod zemou, nie? No však. Úplne akože pri tom, jak sa to volá, bedrocku. No. Čo neprepína, ja si tu chcem spraviť teleport. Ja mám posteľ a ty ne. Ja mám tiež posteľ. Nemáš, ja som ho prvý položil. Nie, ja mám tiež posteľ, ja som si už vykraftil. Keby ten Minecraft je reálny, tak by mi tá posteľ zhorela. Lebo ho mám tesne v peci. To je tak jedno. Už mám 16 tých stone brickov. Dosť. Jak dosť. Ani na jednu stenu. To je tak jedno. Hej, poď domov. Čo? Však si mi povedal pred chvíľou, že mám ťažiť cobblestone. A teraz mi povíš, že poď domov. Ja Je som ti to normálne? nepovedal, že aby si ho ťažil cobblestone. Už si vyťažil, nie? Zapáli v peci. Ja zase ťažím. No tak Na poď to som domov. to... Počkaj, už to mám. Lebo ja som drichmat a kvôli tebe nemôžem. Jaja. Si unavený, čo? No však ale pohni. Á, dobre, dobre. Je to je noc? Nie, je ráno. Čo ti je? Mne tiež zhorí posteľ, no a čo? Ideš domov. No a Počkaj, nestihol som napísať. koho? Už máme 28. A skeleton. Toto som nestihol napísať. Ja som není Maťo. Si, však máte 1, 2, 3. UND 3 ADLI som na tomto serveri. Je mi to jedno, ale jen tak si máte, ne? Hej, chceš niečo vidieť? Nie. Ja ti niečo ukážem. No Chceš dávaj. vidieť, jak sa robí šabla? No dávaj. Jaká šabla? Ja už vím. Jo môj. To bolo čerstvo z mojej huby. Ja som zase omor podľa teba. No dobre, tak ale ja musím ísť. No čau. No, čau. A týmto ukončím toto video, takže čaute.